Toto je MK Podcast. Podcast so mnou a aj o meste Košice. Moje meno je Matej Kundrát a som poslanec mesta Košice a aj mestskej časti Košice Sever. Vítajte pri počúvaní. So mnou už sedí môj kolega, poslanec mestskej časti Košice Sever a predseda Komisie rozvoja životného prostredia Martin Pavlov. Vítaj. Ahoj, ďakujem. Skús sa našim posluchačom trochu predstaviť najprv, kde si študoval, kde si vyrastal a aké máš záujmy možno. OK. Tak ja som do 4 rokov som vyrastal na severe, ale to si v podstate nepamätám. A potom sme sa presťahovali na KVP, kde som žil 20 rokov. A keď som začal chodiť na vysokú školu, tak som sa začal opäť vrácať na sever k babke, kde ja som študoval fakultu umení na Watsonove, takže som to mal s obrancom mieru veľmi blízko a začal som vlastne tam bývať spolu s babkou a tam ako keby sa tak začal trošku tvoriť vzťah k tomu severu. A predtým som študoval gymnázium, chodil som na Trebišku, rok som strávil v USA ako výmenný študent v Nevade. Teda zo strednej som išiel na fakultu umení a keď som končil fakultu umení, tak som si tak začal ako keby, tá cestička ma tak začala viesť k takej tvorbe, ktorá je spojená s prírodou. A prihlásil som sa vlastne hneď po škole na kurz permakultúry. A po kurze permakultúry pár mesiacov na to som sa prihlásil na strednú odbornú školu poľnohospodársku, kde som si robil tu v Košiciach také trojročné nadstavbové štúdium záhradníctva a krajinotvorby. A vtedy som vlastne tak začal sa ako keby viac zaoberať tým verejným priestorom než predtým. A tá tvorba sa vlastne z takej umeleckej preklenula skôr k takej záhradníckej a prírodnej. No a okrem takýchto vecí, akože samozrejme kultúra, umenie, šport, ale najmä ako keby tá príroda, recyklácia sú také akože moje záľuby, ale zase aby som to aj ten záber a zameranie na tú prírodu vyvažoval, tak mám rád veterány a youngtimery, takže aby to nebolo všetko len o zdraví, športe, zdravej výžive a tak ďalej, tak aj toto je taká moja taká záľuba. A dobre, že hovoríš, že som zo pár tvojich kúskov videl, možno skús spomenúť, že čo vlastníš. Sú to 2 Žiguláky a jedno Audi, taký starší, možno už 26-27 ročný kabriolet. A Žiguláky boli taká tá prvá, ja si pamätám, tu na Kovačskej som možno ako 16-17 ročný chalan zazrel Žiguláka takého zníženého a bol som úplne očarený z toho, že vlastne to auto má chromy, že vyzerá úplne inak ako všetky súčasné autá a tam tak nejak akože to tak vo mne utkvelo a mal som takú túžbu, že takéto nejaké autíčko by som chcel. A vlastne z takej prvej brigády, ktorú som mal, vlastne za víkend som zarobil 300 eur a rovno ďalší týždeň sme išli kúpiť s kamošmi okres Trebišov Žiguláka. Ten potom išiel inde, potom prišiel ďalší, ale to sú také... Zatiaľ sú to Žiguláky, ale ako časom by som to rád obmenil. No dobre, a keď sa vrátime teda k tým, ja som to nazval, že zelené témy, čo ťa možno na tom fascinovalo, ako si sa k tomu dostal, hej, že bola to čisto len tá ako keby ten záujem o prírodu, alebo že bolo tam ešte niečo možno iné? Ja som, ako keby tie témy dlho neboli zelené, ja som paradoxne sa dostal k umeniu cez graffiti. Od 4 rokov som chodil na výtvarnu a zhruba keď som mal 6 rokov, tak ma bratranec zobral v noci sprejovať na KVP na legálnu stenu. On mal vtedy asi 16-17 rokov, mali povolenie. Prišli vtedy aj policajti tiež boli prekvapení, prečo tam akože sprejujú s povolením, prečo v noci, keď mohli ísť cez deň. A vtedy som tak ako keby pričuchol k tým grafitom. To ma držalo v podstate celú základnú školu a fascinovalo ma, že vlastne ako keby človek môže niečo tvoriť v tom verejnom priestore. Akože vždy som mal ten záujem tými grafitmi ten priestor skrašľovať, že neboli to proste také tie, ako keď som bol fakt, že mladý, ešte som si to neuvedomoval, tak som kopíroval tie grafity, že v takých opustených budovách aj sme proste samozrejme niečo načarbali, kde sme si to trénovali. Ale potom záujem bol robiť grafity a street art a vlastne ten verejný priestor nejak skrašľovať a nejak sa s ním hrať. No a potom nejak na vysokej škole prichádzali také akože zelenšie témy, že nejaká recyklácia odpadu a práca s odpadom a odpadom vo verejnom priestore. Vždy mi to tak vadilo, že tam je proste nejaký fakt, že bordel. A keď som končil vlastne
vysokú školu a robil som takú 3D inštaláciu, opäť také 3D graffiti z havarovaných aut a striekal som na to, tak už akože vtedy som sa snažil byť k tomu zodpovedný a aj tie spreje použité nepatria do kontajnera, ale treba to odniesť do zberného dvora. A si vravím, že chcel by som asi robiť niečo také, že viac, čo ten život podporuje, ako takéto nejaké toxické materiály držať v ruke. A niečo, čo sa aj časom mení. Že vlastne, keď som to vytvoril, tak to navždy už bude také isté, ale tá záhrada sa mení. Tak vlastne koncom tej vysokej školy ma to tak začalo vlastne ťahať týmto smerom, že niečo zelené a živé. Super, a ty si vlastne aj členom občianskeho združenia Poď na dvor. Kedy si sa pridal a čo ťa možno zaujalo na tomto občianskom združení? Ja som Poď na dvor evidoval veľmi dlho a paradoxne možno som sa zúčastnil jednej, dvoch nejakých akcií, ale vlastne nikoho som tam ako keby nepoznal a evidoval som ich viac menej akože len z Facebooku a nepamätám si presne, aký to bol rok. Bolo to v podstate predtým, ako sme kandidovali niekoľko mesiacov, kedy vlastne ja som sa venoval dažďovým záhradám a týmto veciam a vtedy zverejnili výzvu, že idú inštalovať nejaké nádrže na vodu, na zberanie vody z garáží, tak som vtedy už akože mi to tak prišlo, že aj keď nikoho tam nepoznám, ale nejaké prepojenie tam bolo s tými mojimi záujmami, tak som sa pridal. A vtedy vlastne Igor Kupec, nepoznal som sa ešte vtedy s Igorom a on hovoril o tom, že zháňajú nejakých akože aktívnych severánov, občanov a myslel som, že by to mal byť akože niekto, kto akože chce nejak viac pretvárať ten verejný priestor a vôbec som netušil, že by to mala byť akože nejaká komunálna politika. Takže mňa to celkom aj zaskočilo, keď mi to hovoril, ale čo si vo vnútri mi tak ako keby, že tak zablikalo, že OK, že toto, že cítil som, že OK, že to by mohla byť cesta. Že to nebola nejaká že červená kontrolka, ale že ma to fakt, že zaujalo. Vrátim sa ešte k tejto téme, ale spýtam sa ťa ešte, lebo však ty si mal za sebou aj nejakú realizáciu dažďovej záhrady, pokiaľ teda ja viem, za tvojim blokom. Možno ako si sa k tomu dostal, skús povedať, a že či si už realizoval aj nejaké iné projekty tohto typu. Tak dažďová záhrada je veľmi jednoducho povedané kvetinový záhon, ktorý umožňuje dažďovej vode zo spevnených ploch, chodníky, strechy, cesty, parkoviska vsakovať. A umožňuje, aby tá voda nešla do kanalizácie a preč z krajiny, ale aby sa dostala do spodných vôd a v podstate mala možnosť aj vyparovať a vlastne naplňala ten malý vodný cyklus. A ja som prvú realizoval v roku 2019, kedy vlastne ja som chcel, a mala to byť súčasť mojej diplomovej práce do školy, chcel som pretvoriť vlastne taký nájazd pre sanitky tuto na geriatrii. A súčasťou toho malo byť aj osadenie nejakých hlavičiek a skrášiť ten priestor aj pre pacientov a dôchodcov. A vtedy som si zavolal kamoša Paliho Mesároša, architekta, aby to so mnou skonzultoval. A on mi vtedy povedal, že tu by sa hodila dažďová záhrada. A pre mňa to znelo veľmi ako tak aj romanticky a akože veľmi pekne a tak zaujímavo. Tak som sa tým začal zaoberať a vtedy som realizoval prvú dažďovú záhradu. To bola kombinácia, pomáhalo mi Dobrovoľnícke centrum Košic a časť som financoval cez Startlab. Takže sa vlastne na to vyzbierali cudzí ľudia zo Slovenska a to ma tak ako keby popchlo v tom, že wow, že super, že takéto veci sa dajú robiť a ten verejný priestor sa dá skrášľovať. A potom tých dažďových záhrad bolo niekoľko, robili sme to pre základné a stredné školy a mali sme problém u nás na Obrancov mieru za blokom, kde vlastne permanentne, keď napršalo, tak voda vlastne z celého parkoviska od garáží stekala k nám do brány. Tak ja som kontaktoval vtedy poslankyňu v tej dobe mestskej časti, že je tu takýto problém, ale že vlastne viem ho aj vyriešiť a že potrebujem to nejak skoordinovať. Takže to bola vlastne záhrada, ktorú som realizoval v podstate s mestskou časťou a s mestskou zeleňou. A teda osvedčilo sa to? Tá záhrada funguje? Záhrada funguje, aj susedom sa to vlastne páči, ja som tam osadil aj pitítko pre vtáky, takže vlastne je to ako naozaj živý priestor, ktorý hlavne vyriešil ten problém, ktorý tam bol, už tam nie je blato, nemusíme vyskakovať z brány a preskakovať mláku a vlastne ten priestor veľmi jednoducho v priebehu pár dní sa skrášlil, funguje, je plný života, takže dažďová záhrada, super vec. A dali by sa takéto projekty možno realizovať na viacerých miestach mestskej časti alebo mesta?
Sever je na to, by som povedal, že najideálnejší, možno ešte povedal by som, že s juhom, pretože tam máme budovy, ktoré majú dažďové zvody vonku na fasáde, čo je super výhoda, pretože ten zvod sa iba odkloní a na severe ich môžeme robiť naozaj že veľa, týchto dažďových záhrad. V iných častiach mesta už je to komplikovanejšie, keď vlastne sú to paneláky a tam ten zvod dažďový je vedený vo vnútri budovy, tak tam sú už aj potom nejaké stavebné práce. Ale čo sa týka severu, tak naozaj, to je v podstate ako keby aj jedna z tých takých tých priorit toho môjho programu, s ktorým som išiel do komunálnej politiky, vlastne umožniť čo najviac tej vody na severe vsakovať do pôdy. Dobre, a teraz keď sa odhľadneme teda od mestskej časti, môžu si to realizovať aj napríklad, že spoločenstva vlastníkov bytov a má to pre nich možno aj inú výhodu alebo viacej výhod ako len ako to, že teda tá voda zostáva zadržaná v krajine a nejde do kanalizácie? Áno, výhody sú tam okrem tej estetiky, zadržiavania prachu, prašnosti, podporovania biodiverzity a skrášľovania prostredia je aj finančný benefit. V podstate takáto dažďová záhrada dokáže odbremeniť rozpočet od stočného zo strechy. Háčik je však v tom, že vlastne pokiaľ vlastníci bytov nevlastnia aj tú okolitú zeleň alebo pozemok okolo samotnej budovy, tak potom už do toho vstupuje správa mestskej zelene, nakoľko vlastne ona spravuje tento majetok. Takže... Ale sa to musí nejako individuálne posúdiť, že či je to alebo nie je problém. Áno. Čiže vlastne tí ľudia, ktorí by mali záujem napríklad pred blokom si budať dažďovú záhradu z toho zvodu, teoreticky by sa mohli obratiť a skonzultovať. Áno. Toto naozaj nie je problém. Či realizácia alebo aj projekcia toho projektu. Je super, keď tá angažovanosť začína u tých obyvateľov a vlastne potom samozrejme s tým všetkým viem pomôcť až po hotové dielo. Super. Ty si vlastne kandidoval za iniciatívu hlavne mesto Košice, teda s nami v tíme, do zastupiteľstva mestskej časti Košice Sever. Pridal si sa 5 minút pred 12. doslova. Chcel si vstúpiť do politiky možno už dávnejšie, že rozmýšľal si vôbec niekedy nad tým, alebo aká bola tvoja motivácia teda teraz? Absolútne nie. Dokonca bola taká situácia, že ja tým, že som býval 20 rokov na KVP a už keď som býval na severe, tak som sledoval, čo sa na KVP deje a veľmi sa mi páčilo, ako sídlisko so svojím vedením napreduje. A keď vlastne sa ohlásil plán, aby vznikla, aby bola založená Košická strana, tak mňa to potešilo a vlastne už som nemal vtedy trvalý pobyt na KVP, tak som sa rozhodol pomôcť aspoň vyzbieraním nejakých podpisov na založenie strany a obehával som vtedy akože najbližších a keď som bol za strýkom, tak ten mi vraví, že on si myslel, že ja zbieram podpisy akože na svoju kandidatúru a ja som sa akože, ma to absolútne ani nenapadlo, ja som sa nad tým zasmial, že nikdy som takéto ambície nemal a skôr som bol ako keby na tej druhej strane tej barikády, že skrze tie graffiti som bol taký skôr, že antisystémový isté obdobie života a asi 2-3 týždne potom, čo som zbieral podpisy, nastala situácia, že už som ich začal zbierať pre seba a bolo to fakt, že myslím, že to bol asi piatok, kedy mi Igor oznámil, že akože tu vznikla takáto iniciatíva, hlavne mesto Košice, či by som sa chcel pridať. A tým, že som vlastne poznal dosť veľké osadenstvo, tak som si v podstate akože už v tej chvíli, ak mi to povedal, som bol rozhodnutý, ale povedal som mu, že ešte si nechám nejaký deň, 2 na rozhodnutie. Ale vo vnútri som vedel, že OK, že toto fakt som cítil, že je cesta, ktorou v tom období chcem ísť. Dobre, ako si vnímal teda tú volebnú kampaň? Prekvapilo ťa možno niečo v tej kampani? Lebo však si to nezažil, predpokladám, predtým. Aj si to takto nejako predstavoval, že to bude, keď si teda prijal to rozhodnutie, alebo ťa niečo fakt prekvapilo? Čo ma najviac prekvapilo, bolo vlastne taká ako celkom komplikácia vyzbierať tie podpisy. Že ja som sa fakt pridal, mal som tuším niečo vyše mesiaca na to, aby som vyzbieral, tuším vtedy to bolo, že 200 podpisov. A si vravím, že to je úplne v pohode, že nejakých cez 10-15 podpisov akože denne, keď vyzbieram, tak bez problémov. A zistil som, že je to fakt problém. Nie preto, že by ľudia neboli ochotní, ale veľmi veľa ľudí na severe nemá trvalý pobyt a sú tam v podnájme a tým pádom mi nemohli dať, museli to byť podpisy od obyvateľov severu s trvalým bydliskom, čo aj potom som pochopil, že vlastne
aký je to rozdiel, hej, v tom príjme mestskej časti, keď má vyšší počet obyvateľov s trvalým bydliskom a nie. Tak toto bolo pre mňa také, že bolo isté obdobie, že som sa bál, že či to vôbec stihnem. A potom zrazu ako keby takým zázrakom sa mi začali vracať hárky, na ktoré som aj zabudol, že som niekomu dal. A potom veľmi rýchlo sa to akože vyzbieralo. Takže toto asi bolo také, že by som bol také, akože taká stresujúca časť. Dobre, to bolo, že zbieranie podpisov časť kampane a keď sme vyzbierali podpisy, tak potom začala taká, že ostrejšia kampaň, kedy sme chodili, skoro ráno vstávali niektorí si dobehli zameškané po obede. Ako si pamätáš možno na toto obdobie? V podstate ako ja som sa celkom na to tešil, ja tú interakciu s ľuďmi mám rád. Bolo vtedy chladno, akože tie rána, kedy sme išli na zastávky a rozdávali kávu a čaj, boli niekedy, že fakt v tom období ani sa mi nechcelo tak skoro vstávať a ísť do tej zimy a byť na tej zime, tak to bolo také, taký akože mínus, ale v princípe nič ma až tak neprekvapilo, pretože tie problémy, ktoré nám ľudia vtedy zdieľovali, boli v podstate rovnaké, ktoré trápili aj mňa a pre ktoré som sa rozhodol, že chcem s tým niečo robiť. Dobre. Vo voľbách si mal tretí najlepší výsledok spomedzi kandidátov do mestskej časti Košice Sever. Pamätáš si, koľko to bolo hlasov? Viem, že to bolo pod 700 a teraz si tipneš nejakých 693. 692. Ináč, 692. Ako ty bol si takmer správne. Ako si možno prijal informáciu, že si teda poslancom? Si to sa dozvedel možno vo volebnú noc, alebo až na druhý deň niekedy ráno? Mne sa zdá, že asi až ráno. Že ja som akože povedal by som, že akože veľmi som si z toho ťažké srdce nerobil. Že vo vnútri som mal pocit, že sa to podarí. Že akože fakt zo všetkých tých okolností tej kandidatúry, aj z partie tých ľudí, ako to celé bežalo, som mal pocit, že áno, že sa nám to podarí. Aj vlastne na základe toho, že ľudia nám, to ako keby bolo najčastejšie, že áno, treba mladých ľudí, choďte, zmente to, robte s tým dačo. Tak som vnímal, že tá dôvera tých ľudí je v tú zmenu. Takže ja som sa to dozvedel na druhý deň ráno, vravel som si, že nebudem proste zbytočne, akože niekedy do 2. 3. rána hore, tú informáciu sa dozviem tak či tak, takže, ale bol som rád, akože potešilo ma to. Nemôžem povedať, že som sa na to spoliehal, že sa to podarí, ale potešilo ma to, tešil som sa. A ako si spomínaš na také tie úvodné rokovania alebo prvé dni vo funkcii, nechcem povedať vo funkcii, ale ako sme začínali, ako sme prvýkrát boli na nejakom rokovaní, prvýkrát na zastupiteľstve, hej, tom úvodnom. Aké boli tvoje očakávania? Očakávania boli asi také, že to bude nové, že sa budem vlastne učiť nejaké veci, hej, že nemal som hneď očakávania, že prídem a narobím tam vietor a budem odborník na všetko. Takže očakávania sa naplnili, hej, že človek sa od začiatku vlastne učil a vlastne ten prvý rok, aby som povedal, že bol také rozhliadávanie sa. To úplne prvé zasadanie a taký ten prvý kontakt vlastne s týmto prostredím bol fakt taký, že človek si uvedomuje, že to je pre ňoho absolútne nové a vlastne snaží sa rozkúkať a rozhliadať. Takže vyslovene akože v takej pozícii sledovateľa, ktorý akože zisťuje odkiaľ, kam a kade. A naplnili sa teda tie tvoje očakávania, ktoré si mal? Tak tým, že tie očakávania boli, že sa budem učiť novým veciam, tak hej, to sa plní stále a v podstate hej. Ako nemal som nejaké obrovské oči, že hneď sa podarí urobiť nejaká obrovská zmena a to som aj vedel kvôli tomu, že predsa len kandidovali sme aspoň teda ja, iba do miestneho zastupiteľstva, tak je mi jasné, že vlastne iné zmeny sa dajú robiť na mestskej úrovni a iné na miestnej. Rozumiem. A ty si vlastne teda aj predseda Komisie rozvoja životného prostredia. Vedel by si možno vysvetliť, v čom spočíva tvoja funkcia a čo v súvislosti s touto funkciou robíš možno navyše oproti iným poslancom? Tak my sme vlastne na začiatku, alebo to bola taká keby, že moja žiadosť, že predtým sa tento post, alebo táto komisia sa volala Komisia rozvoja, ale tým, že pre mňa je veľmi dôležité aj to životné prostredie, ktoré veľakrát podľa mňa pri tom rozvoji a tej výstavbe ako keby, že ide trošku bokom, tak to bola moja taká akože túžba, potreba premenovať to na Komisiu rozvoja a životného prostredia. A v podstate tá pozícia tiež bola pre mňa taká, že bral som to ako výzvu, hej, aj moderovať diskusie, aj viesť tú diskusiu k nejakému záveru.
a vlastne čo najefektívnejšie využiť ten čas, aby vlastne ten výsledok tej komisie bol nejaký použiteľný a nielen strata času. No, ja ako keby pri tom poslancovaní, to nazvem, som si uvedomil, že vlastne od takej tej rukolapnej nejakej zmeny v tom verejnom priestore tá aktivita poslanca je skôr ako keby taká, by som povedal, že systémová, kde vlastne trvá nejakú dobu, kým nejaký výsledok sa v tom verejnom priestore dostaví a že tá práca spočíva vlastne v takom, nechcem povedať, že vybavovaní, ale ako keby v nejakom plánovaní, dohadovaní, stretávaní a vlastne vytváraní tej zmeny, ktorá trošku trvá, kým vlastne sa udeje. Takže ja sa vlastne snažím komunikovať a stretávať s mestskou zeleňou a vlastne plánovať nejaké veci v mestskej časti na severe, ktoré vlastne by mohli to životné prostredie najmä posunúť ďalej. Dobre, a možno keby si vedel povedať, aké boli tvoje úvodné rokovania, keď si teda prvýkrát sadol na tú predsednícku stoličku predsedu komisie. Samozrejme, máš tam nejakých členov, ktorí ti navolilo miestne zastupiteľstvo a aj možno poslancov, či už z našej partie, alebo aj nie z našej partie. Ako sa ti možno spolupracuje vôbec s členmi komisie a ako sa ti vedie tá komisia a aké boli tie začiatky, že mal si možno trému pred prvým zasadnutím komisie? Áno, tréma tam bola, to úplne bez pochyby. Sice ja som sa v minulosti ako neposlanec zúčastnil už na komisii životného prostredia na úrovni mesta, takže plus minus ako keby nejaký prehľad som o tom mal, ale nebolo to dostačujúce na to, aby som sa cítil absolútne ako keby zodpovedne a vedel to viesť. Aj si pamätám na prvú, a možno to boli možno, že aj prvé 2 komisie, neviedol som to ako keby tak, akú som mal o tom predstavu. Ale musím povedať, že akože postupom času to už aj sa na to teším, aj akože som rád, že tam ideme preberať nejaké veci a najmä sa teším aj z toho zloženia tej komisie, pretože my sme si dali na začiatku záväzok, že chceme tam naozaj ľudí, ktorí sú odborní v tejto veci, ktorí naozaj nech ten čas, ktorý tam strávime, je efektný, nech tam len tak neklabosíme. Takže máme tam architektov, máme tam členov, ktorí sú stavbári, stavebné dozory z vodohospodárskej oblasti, prírody, zdravia živočíchov. Takže akože myslím, že komisia je akože veľmi dobre zostavená. Zo všetkých tých ostatných komisí táto trvá najdlhšie. Že nieraz sa stalo, že sme tam strávili 3 hodiny. Ale má v podstate aj najviac podnetov a tém tá komisia na riešenie. Takže v princípe akože ja sa teším. A aké sú tvoje skúsenosti so spoluprácou s úradom? Hej, napríklad teda s oddelením rozvoja, ktorým tak nejak ako najúžšie asi spolupracuješ? To ja sa veľmi teším, že vlastne to oddelenie rozvoja je podľa mňa... Mne sa super pracuje s oddelením rozvoja, ako naozaj tam vidieť a cítiť ten záujem, snahu riešiť veci. Za mňa akože naozaj spolupráca s oddelením rozvoja je super. Čo sa týka s úradom ako celkom, toto je ako keby také najväčšie sklamanie pre mňa, odkedy vlastne sme poslancami. Že vlastne tá snaha človeka, poslanca naráža práve ako keby na nejakú snahu, alebo tá snaha. Ja by som to akože aj kľudne hovoril za nás, za všetkých, aj za teba, aj za kolegov. Ja si myslím, že v tomto sa zhodneme, že tá naša snaha vlastne tam naráža na ich snahu nejak veľmi akože nerobiť. Nemôžem povedať, že by to bolo demotivujúce, skôr to človeka akože nasrdí, ale určite si viem predstaviť o mnoho lepšiu spoluprácu s úradom. Myslím si, že mal by viac chcieť byť aktívny a akčný. Je to také frustrujúce, možno by som povedal, hej, že to slovo, že ako keby ty vyvíjaš tú aktivitu a musíš jej vyvinúť hrozne veľa na to, aby sa relatívne málo toho podarilo. Hej. Áno. A ty si vlastne aj členom komisie životného prostredia na meste. A tam to vyzerá ako? Ako by si popísal možno tú činnosť? A
berieš to ako prínos toho, že si tam členom? Určite áno, lebo človek sa dozvie veci, ktoré sú akože za hranicami mestskej časti, alebo ktoré niekedy akože tej mestskej časti sa priamo netýkajú, ale rozhľad o tom meste akože potom človek má väčší. Tam tá komisia, akože tiež tam nás je asi raz toľko ako v našej miestnej komisii a tiež je tam akože široké zastúpenie ľudí, poslancov, neposlancov a odborníkov. Ako sa pozeráš na prvý rok vo svojej funkcii? Je niečo, čo do ďalších rokov možno by si chcel zlepšiť, čo sa týka seba a tvojej práce? Určite áno. Myslím si, že vždy je čo zlepšovať. A najmä, keď človek príde do nejakého nového prostredia a učí sa novým veciam a procesom. A presne aj ten prvý rok pre mňa bol, a myslím si, že aj pre nás všetkých ostatných z nášho tímu, ktorí nemali v minulosti takúto nejakú skúsenosť so samosprávou ako ty, tak bolo presne takéto rozhliadávanie sa, zisťovanie, ako fungujú procesy, odkiaľ pokiaľ ako keby človek má nejakú kompetenciu, kde už ako keby s tým nevie ďalej hnúť a záleží to na iných ľuďoch a iných inštitúciách. Takže pre mňa ten prvý rok bol naozaj taký na oťukávanie sa a veď o tom sme sa bavili aj my medzi sebou, že práve tento rok vlastne už chceme aplikovať tieto poznatky, ktoré sme zbierali prvý rok. A čo by som chcel zlepšiť? Asi efektivitu práce, dielbu času, že fakt akože tým, že poslanectvo je vlastne ako keby, že nechcem povedať, že voľnočasová aktivita, ale nie je to ako keby, že nemá človek nalinejkované odkedy dokedy pracuje, musí si sám ten čas harmonizovať. Pracuješ v zásade stále? Áno, hej, áno. Takže toto ako keby sa snažiť zefektívniť. A máš aj také, že chodia ti podnety od ľudí, čo by chceli možno vylepšiť, alebo kde vidia, že je problém a ty to potom riešiš, že je aj toto časť tvojej práce? Áno, tak to vlastne považujem ako keby takú asi polovicu tej práce, že o niečom mám ja sám ako občan nejakú víziu a plány. A to sa snažím ako na tom pracovať a vlastne posúvať to ďalej. A druhá polovica sú vlastne podnety od ostatných ľudí, ktorí zase vidia problémy tam, kde bývajú, keď sa ja napríklad nepohybujem. Alebo sú problémy, ktoré akože nastanú akútne aj zo dňa na deň a vlastne treba to riešiť. Takže to by som povedal, že to je taká druhá polovica tej práce, že presne človek kontaktuje. A v podstate to ako keby je aj jedna z vecí, ktorú sme aj my avizovali, že vlastne keď ľudia majú s niečím problém, tak v podstate aby nás s týmto kontaktovali a snažili by sme sa nájsť ideálne nejaké systémové riešenie na to. Možno si nadobudol aj iný pohľad na to, ako veci sa dajú alebo nedajú riešiť v kontexte toho, že niečo, čo by si povedal v minulosti, že to je brnkačka, že to musí ísť raz, dva. A teraz ti to niekto povie, že na ulici, povedzme, a ty mu žiaľ musíš vysvetliť, že toto nie je až také jednoduché a dostávaš sa už do toho módu, že obhajuješ to, že áno, tá verejná správa má svoje špecifika? Áno, hej, to bolo ako keby také prvé narazanie na mantinel, že vlastne človek ide s takou víziou, že áno, chce meniť veci a potom zistí, že vlastne ono to nie je také priamočiare, že fakt, že len stačí toto urobiť. Napríklad, ja by som povedal taký príklad, že keď sme sa vlastne bavili, dostali sme podnet od obyvateľky na umiestnenie lavičiek a smetných košov a vlastne zrazu vyvstala situácia, že vlastne zrazu sme sa museli zaoberať tým, že z čoho tie koše smetné budeme musieť zaplatiť vyprázdňovanie tých smetných košov. A vlastne to je ako keby taká vec, ktorú na prvý pohľad človeka nenapadne, ale keď už človek má prehľad vlastne o nejakých tých príjmoch a výdavkoch mestskej časti, tak zrazu príde na to, že áno, že vlastne my musíme brať do úvahy, že kto to bude vyprázdňovať, čo s tým odpadom bude robiť, pretože vlastne obyvateľ platí za spracovanie odpadu mestu, ale zrazu vlastne, ak mestská časť si osadí smetný koš, tak musí si prevzať za to vlastne zodpovednosť. Môže to dať v správe mestskej zelene alebo kositu, ale to tiež nemusí ako keby, že vždy dopadnúť dobre a potom vlastne ten občan vidí neporiadok a vidí vlastne nefungujúcu mestskú časť. Takže áno, zrazu sa človeku odkryjú vlastne také rôzne nuancy, na ktoré možno na prvý pohľad by ho nenapadli, ale vlastne potom musí riešiť aj veci za tým.
Je niečo do roku 2024 z stavebných investičných aktivít, čo ty osobne si myslíš, že by trebalo uprednostniť pred všetkým ostatným, keby si možno jednu, dve veci vedel vypichnúť? A čo by si bol veľmi rád, keby že sa podarilo v tomto roku, alebo vôbec, hej, dajme tomu, že na celé volebné obdobie zrealizovať? Za mňa osobne to je námestie Jana Matého. Ja to vnímam ako také srdce severu, ktoré bohužiaľ je také, by som nazval, že zanedbané. A my sme sa o tomto bavili už v podstate už na začiatku, veď to bola ako keby že taká naša jedna z hlavných vízií, keď sme vôbec kandidovali zmenu a revitalizáciu tohto námestia. Čiže tá pôvodná revitalizácia ju považuješ za slabú, áno? To nepovažujem za revitalizáciu, akože... Nie, to absolútne nepovažujem za revitalizáciu. Pridanie tých stromčekov v kvetinačoch, aj o tom rozprávame? Áno, aj namaľovanie detského ihriska na rozpálenej ploche, alebo nevravím... Popravného ihriska? Áno. Je naozaj citeľné, že cítim sa tam o niečo príjemnejšie na tej ploche, keď sú tam lavičky a stromy. Ale za tú cenu si myslím, že to naozaj nestálo a že skôr sa vlastne mohlo investovať v tej dobe, vtedajšie vedenie sa mohlo zamýšľať nad nejakou architektonickou súťažou a to je vlastne ako keby taká vec, ktorú by som v tomto roku, by som bol rád, keby sme sa k tomuto dopracovali, k vyhláseniu architektonickej súťaže na toto námestie, pretože to je celý priestor, ktorý potrebuje úplne iný prístup, ako ktorý bol vtedy zvolený. Hlavne tam je taká ako multifunkcia toho, že je tam dielo Jana Matého, čo je samotná fontána. Áno. Je tam trhovisko, ktoré je teraz že v žalostnom stave, ale asi by bolo fajn to trhovisko zveľadiť, lebo mnohí severania si pamätajú, že tam chodievali dlhé roky, ale bohužiaľ potrebuje to aj servis nejaký. Áno, ja chodím veľmi rád na trhovisko do Starého mesta a pritom mám to podstatne bližšie na trhovisko u nás na Mieri, ale áno, bohužiaľ je to oblasť, ktorá bola dlhodobo, vlastne sa nevenovala taká pozornosť asi, aká mohla. Určite asi v každom aspekte by to námestie mohlo vyzerať úplne inak a malo by podľa mňa odrážať potreby 21. storočia, či sa to týka nejakej udržateľnosti, hygieny, aj výrazu by som povedal, že je to fakt, aj to trhovisko, ktoré tam je, tak to je vlastne stará konštrukcia a vlastne je na čase mať moderné prostredie. A moja posledná otázka by bola, v akom meste by si chcel žiť, alebo teda ako by mali podľa teba Košice vyzerať v ideálnom svete? Také, ktoré si predstavuje, že toto je ten ideál. No za mňa, tým, že mám rád auta, rád sa vozím na aute, je to príjemné, ale takisto využívam veľmi často bicykel a aj pešiu chôdzu, lebo v podstate to je podľa mňa jedna z takých plusov toho severu, že človek má naozaj blízko do mesta. Tak viem si predstaviť Košice, alebo teda predstavujem si Košice, ktoré je priateľské pre chodcov, pre hromadnú dopravu, pre využívanie bicyklov a také by som povedal, že viac user-friendly, nie až tak pre auta, ako pre človeka v topánkach, ako v aute. A tá príroda je podľa mňa neoddeliteľná. Ja chápem, že sme v meste, ale myslím si, že stále na tú prírodu by trebalo viac dbať a mne by sa viac páčilo, keby... Asi by som povedal ešte také dve veci, že dosť mi chýba to, že vlastne tým, ako sa zmenil režim na Slovensku, tak vlastne trošku vymizli umelecké diela povedal by som, že z architektúry alebo z výstavby. A čo si ešte všímam, že aj jasne to je akože úplný odraz kapitalizmu, že keď vlastne niekto vlastní pozemok a ide tam niečo stavať, tak chce tie zisky maximalizovať. Ale veľakrát ma mrzí, že vlastne tá budova sa ako keby že natlačí až na ten chodník a vlastne tam málo priestoru takého by som povedal, že verejného. Že veľa ako keby že súkromných vstupov je do verejného priestoru a myslím si, že mohol by byť taký nejaký regulatív, ktorý by vlastne vytváral ulice, ktoré by boli také viac otvoreného priestranstva asi. Že naozaj, keď človek sa postaví na chodník, tak v najbližšej budove by mohol mať ešte proste nejakú zeleň, ktorú vie užívať a nemalo by to byť podľa mňa tak zredukované, že budova, meter zelene, chodník, zábradlie, asfalt. Tak toto by sa mi páčilo. Ďakujem pekne, to bol Martin Pavlov. Ďakujem pekne, že si prišiel.
Ďakujem pekne. A zabudol som, to dodávam akože PS, veľmi by sa mi páčilo, keby Mlynský náhon sa vrátil do pôvodného koryta. To si myslím, že toto by naozaj Košiciam fakt prospelo. Že tá voda v meste tu chýba. Ja viem, že plán vlastne s novým mestským centrom je, ale predsa v tom keby sa tá voda opäť dotkla toho historického jadra, tak to si myslím, že to by Košiciam dalo naozaj akože úplne inú atmosféru. Takže ešte toto som mal potrebu dodať nakoniec. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne.